Ak máte radi prácu v kuchyni a hovoríte aspoň základne po nemecky a práve si hľadáte prácu v Nemecku, Inbox Agency ponúka zaujímavú príležitosť pracovať ako kuchár alebo pomocník v kuchyni pre nemeckú armádu vo viacerých miestach v Nemecku. Nastúpiť môžete i hneď. Zamestnávateľ ponúka tieto podmienky. Práca je na nemeckú zmluvu. Čistá mzda bez príplatkov za zmeny a nedele je 2000 eur pre kuchára a 1600 eur pre pomocníka. Mzda je hradená mesačne. Práca je na 2 zmeny. Ubytovanie je zabezpečené a platené zamestnávateľom. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Prax v kuchyni, ak ste kuchár, mesiar alebo pekár a viete variť jednoduché jedlá podľa receptov. Pomocníci budú pripravovať šaláty, prílohy, zákusky a podobne. Vyžadovaný je čistý register trestov. Pre prácu postačuje základná znalosť nemčiny. Vodičský preukaz a vlastný automobil na cestovanie do zamestnania. Ak máte záujem, neváhajte a pošlite nám váš životopis v nemeckom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa vám. Váš životopis pošleme nemeckému zamestnávateľovi, s ktorým potom absolvujete telefonický pohovor. Od zamestnávateľa dostanete nemeckú zmluvu a budete pracovať za mzdu od 2000 eur v čistom ako kuchár či 1600 eur v čistom ako pomocník a k tomu príplatky za zmeny a nedele. Pred príchodom bude zabezpečené vaše ubytovanie, ktoré platí zamestnávateľ. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštívte náš web www.inboxagency.sk alebo nás sledujte na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.